Ideme hrať, ale poďme. No tak ideme hrať. Dávid. To je môj, či? Ja som si ho tam... Počkaj, pozri sa, aký to je. To je môj. Sledujte Emilku, dobre? Ja idem, Deniska ide vlastne vyprážať a sledujte Emilku, že či neplače. Nie, že to zahodné, lebo Fold 4 bude až po objednať. OK? OK, brutálne, mi sa to ľúbi. My to hráme, ja som... No tak. Vy sa nahrávate, alebo čo? Áno, Ako hráte? nahrávame na YouTube, no. Ešte ako stený lovec. Ja, áno. Austrália, Švédsko. To je blúdo. To ja nebudem vidieť za 300 rokov. Neviem, či je to Austrália. Áno, to je dovolí, iba na toto mi to dovolí. Tak poďme preč, to je zlé. Čo chceme proti Sleve, tak choď preč. Dajže hrať teď. A vyberiem. A ja chcem byť toto. Takto. Ok, to môžeme. Môžeme, dúfam, že je to teraz dobre nastavené, lebo minulé to vôbec dobre nebolo ani. Pozriem sa. Vegas Golden Knights, Chicago Blackhawks. To je americké. Aha. Áno. No tak hráme hokej, toto je NHL 2023, takže je staršia, To ale... je o rok iba. O rok, ale je to stále dobré. Dávid, toto bude náš natáčací mobil. Môj myslíš? Áno. Je spoločný. Ale môj. Áno, je to tvoj, ale bude spoločný. Aha, ako spoločný počítač. Fakt. Toto bude natáčací mobil, dobre? Ale môžeš... Nechcel by som, aby to bolo niečo. Ale to môže byť aj hrací, ale tak sa bude volať. Dobre? Bude to natáčací, ale môžeš na tom hrať. Tak to môže byť, že to bude... Tam budeme väčšinou točiť videá. Kde som? Väčšinou budeme tam točiť videá a budeme tam aj hrať. A môžeš tam aj ty hrať, dobre? Dobre? Dávid. Dobre. Nie! Minulom zápase sa otočila karta, teraz uvidíme, kde je tá karta. Či na mojom mieste, alebo na jeho. Asi na mojom zatiaľ.
tvojom pásme. Super, za to chvíľu. To prešla celá tretina. No, My sme sa tam len motali. To je divné, že preč? Však je to divné, že my sa motáme tam pár minút a už prejde tretina. áno, veď 3 minúty, tretina. A potom aj futbal si dá. Na mobile alebo na playku? Na PlayStation. Môžeme niekedy... Natočím aj Kamion Racing. Môžeme niekedy. Zajtra. Nie, zajtra máme na pláne veď toto. Áno, ale možno Veď aj, GTA skončí. ale možno aj potom. Ja, tak potom no. Jak to je reálne, že je to tam poližované. Že je to tam pokorčulované. Skoro bol gól, čo? To je asi Čech. Dve tretiny už prešli. Bola posledná tretina. Bojím sa, čo? O, díky!
pozrieme sa, že jak to je. Počkaj, pozrieme sa. Miro, vlastne Dávid má 4 na bránu, ja mám 18, 12 prihrávky, ja mám väčšie, on má menšie, on má menej, trestné minúty nemá nikto, presilové hry nikto, minúty že nikto a góly v oslave nikto. Takže to... Posledná tretina, kto vyhrá? Keď ja like a keď Dávid odber. Podľa mňa bude remíza, no? A keď bude remíza? Ak súhlasíte so mnou, že podľa vás bude remíza, tak dajte Like a odber. Ak Pre všetkých. To nevidím vôbec. Jaj. To hovoril. Remíza bude, jasne. Jasne, že bude remíza. Keď bude remíza, tak tie like a odber. Pre mňa Nie, aj iba ak pre si Davida. myslíte, tak dajte like a odber. A ak si nemyslíte, tak nedajte like a odber, ale dajte like a koment. A dajte koment, že kto by mal vyhrať. Že dajte koment, že prečo nechcete, aby ja som vyhral, alebo Dávid, alebo ja Teo. Remíza bola, hovorili. Teraz ideme na futbal. Futbal. Nie futsal, futbal. Alebo radšej hokej. Nie futbal. Teraz ideme na futbal. Ešte dajte do komentárov, čo by sme mali zahrať si športové alebo strieľačkové. Ja viem Alebo- čo, ale tak to ty si ak dáte, ja Chcete viem čo, niečo strieľačkové alebo niečo také jazdiace? alebo chcete strieľať Čo máme tu volant. alebo Tu je takýto volant. alebo niečo, čo je akčné. To vieš čo. Ale ak dáte 30
toto len to platí len do zajtra. Takže klikajte odbery. Ale čo ak oni to do zajtra neuvidia? Povedzme, že do konca Vianoc to bude. Do konca mesiaca. Lebo aby sme boli féroví. Webship. Dajme klasický zápas. Čo? Ale napíšte do komentárov, že aký tým by si mal dať David alebo ja. Ja viem, aký si dám. Dúfam, že tu je hlavne. Raňamo. Teda ty vieš, čo hľadám. Ja si dám. Není tu portugalské, vieš, čo chcem. Tak dáme Slavia Praha. byt. To nepočúvajte. Teda, že má sestrička, radšej zatvoríme. Áno, a že akože kde je to? Kde portugalský tento? Není tu. Tak aspoň nech je tu toto. Daj si. Taliansko, daj si Juventus. Ja som Slavia Praha. Atletico Madrid si daj. Atletico Madrid. A to si akože kde videl? Španielsko. Chod do Španielsko. Ale kde je toto AFA? Neviem. AFA je V národných tímoch. Arsenal chceš. Daj si Chelsea. Tam hrá Petr Čech. Manchester City. A napíšte, že Počkaj mapu, kto je v týmu vlastne? nepotrebuje. Ja som Čech. Body. Ideme hrať. A napíšte do komentárov, či chcete futsal alebo Volta futbal. Počkaj, musíš... Pozriem sa, kto tu je tu Silva zo futsalu. Tento bol vo futsalu. Dochoď. Ja hrám s Prahou. Škoda, že tam chcem mať aj Spartu Prahu. Kebyže je AFA, alebo Portugalsko, hej. Tam je Ronaldo. Hej, kopeš.
ten veľký. Zistil som. Čo si zistil? Poď sem, kámo. Prepačte, iba vás trochu dám takto, lebo to je môže byť tak na túto. Počkaj. Počkajte, všetci, ktorí pozeráte trošku, musím toto urobiť. Nie, to nemusíš. Ale To musím. aj tak bude. Nevadí. Kamera. Čo robíš? Čo robím? Nič. Herné Ale nástroje. takto prodáme. Grajme už. Počkaj. Nie to takto. Daj. Ale kam to strieľaš? To ty si strelil. Strieľaj. Už to tu nestrieľaj. Jej. Kopeme do pece. Kopeme. Neviem, kto je kto zase. Lebo zase sú zlé dresy. Nie sú. Ty si zmen dres, ja som Oxteam. Ja viem, ktorý som. Som sa snažil. Aha, ide nás presne. Dostal si žltú mimochodom. Mimochodom si dostal žltú. Braxitol som ťa. Ja Braxitol. Dostaneš ďalšiu žltú, už jednu si dostal. Čo? Budem dostať, čo to je?
Bol si to super. Kopeme. Roh. Tak hádžeme. Ale to je to isté. Dobre, teraz vy hádžete alebo kopete, či čo robíte. Skoro si sa naštval. Nespievajte blbosti. Určite. Si nervózny. Nie. Určite. Nie som len ja už bolí hlava z týchto blbých pesničiek. Dobre, tak prestane, mamma mia. Za chvíľu bude polčas. Nevadí. Hej, kámo. Sigma? Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma, Sigma. No tak sme u konca videa. Zatiaľ čaute.